Ani vyzerám v tom ako debil. Čo? Čo preháňaš? No tak vieš, lebo... Ja už sa mnohem trápim. Však ja som mnohem zúfalý. Áno, Skajka, áno. No, však ja som celú noc nespal, lebo som stál na hlave, že nech sa mi to tam trošku prekrví. A nič, a nič, no. A potom som si, a to nikomu nehovor, prilepil sekundovým lepidlom horné mihalnice o dolné viečko, vieš. A nič, a nič. No predstav si no, to. No ja sa trápim normálne. Počujem, ale povedz mi normálne, naozaj v tom nevyzerám ako debil z Karibiku. Ako debil z Karibiku. A čo také silné slova? Čau, Miňo. Skále do hára. A čo idete niekde na oni? Na maškarni? Vyzeráš trošku jak ten oni, jak sa hovorí debil z Karibiku. Miňo.